Milí priatelia záhradničania a priaznivci kanálu Domáci záhradník, práve sledujete 4. diel ovocinárskej minisérie, ktorý pre vás natáčame na Slovensku vo firme Plantex vo Veselom pri Piešťanoch. Viete, ako záhradníka ma veľmi trápi, keď pri prechádzkach okolo rodinných záhrad vidím ovocné stromy, ktoré neboli riadne zasadené, nemajú ostrihanú korunu. Miesto toho, aby boli poriadne ukotvené, tak ich drží iba palica od metly a evidentne tieto stromy trpia. V dnešnom dieli si ukážeme, ako sa má ovocný strom správne zasadiť. Predstavíme vám všetky dôležité zásady tejto výsadby. A nebudem na to sám. Prevedie nás výsadbu ovocného stromu kolega, profesionál na slovo vzatý, pán Peter Kováč. Tak, čaká nás tá krásna práca ukázať našim divákom a priaznivcom, ako správne vysadiť ovocný strom. Možno by sme mohli pohovoriť najprv o tom, akú polohu by sme mali pre ovocný strom vybrať. Tak dôležité pre ten ovocný strom, aby nám naozaj rástol, aby bol za 10 rokov veľmi krásny, veľký, je to, aby mal dostatočnú tú šírku okolo seba. Je to zhruba nejakých 10 metrov štvorcových, aby nemal od seba na nejaké 4-5 metrov inakší ďalší strom, lebo naozaj tie ovocné stromčeky rastú. Malo by to byť slnečné stanovisko, aby tam neprevládal nejaký silný vietor a najmä nejaká juhozápadná strana alebo juhovýchodná a nedávať ten stromček do severu, do tieňu, tam by naozaj že trpel. On by tam trpel, zle by kvitol a plody by boli potom asi aj málo vyfarbené, málo chutné. Možno by aj nerodil. Možno by aj nerodil dokonca. Takže stanovisko máme vyberané, popísané. Veľmi dôležitým úkonom je dobrá príprava jamy. Ako by mala vyzerať vysadbová jama pre strom, od ktorého očakávame bujný rast a bohatú úrodu. Áno, ak aj začíname vysádzať ovocný strom, tak veľmi dôležité je aj to, že akú má ten človek tú pôdu. Ak tam má niekto zo severu Slovenska alebo aj v Čechách, tak je tam väčšinou viac kameňa. Odporúčam túto pôdu úplne že vybrať a nahradiť to nejakou hnedozemom alebo substrátom alebo premiesať ten substrát. Ak tam má niekto viacej, býva na západe, je tam viacej pieskovej pôdy, tak tam odporúčam znova buď dať viacej ihlovitého substrátu, aby sa tam tá voda zadržala aj tie živiny. To je nejaký taký základ a pri tej jame zhruba tie rozmery sú 40 na 40 cm a 40 cm do hĺbky. Niekedy sa odporúčali aj robiť jamy meter na meter. To je možno pri zakladaní nejakého väčšieho orechového sadu alebo gaštanového sadu, ale 40 na 40 cm nám úplne stačí. Do tej piešitej pôdy môžeme miesto ihlovitého substrátu použiť nejakú organickú zložku, aby sme pomohli tej pôde trochu zadržiavať. Ak má niekto doma kompost, tak určite ho tam môže dať. A ak ho doma nemáme, tak dá sa to aj kúpiť. Ale dobre je to premiesať s nejakým substrátom, aby sa to trošku ako keby prezdušnilo alebo teda zľahčilo ten substrát. Tak si poďme teda upresniť, ako by mala vyzerať dobre vysadbová jama. Tak tá jama, máme tu už nejakú názornú ukážku. Jamy, kde sme si vykopali zhruba na veľkosť rýla. Pre ľudí, ktorí začínajú sadiť, odporúčam vlastne je tu na hĺbku rýla urobiť aj tú jamu. 40 x 40 cm. To je úplne značka ideál pre ovocný stromček. Ak máme pôdu takúto hnedozem, tak naozaj tam nám stačí dať nejaké organické zložky, nejaký maštálny hnoj, nejaký substrát. Ak nemáme doma rýl, máme motiku, môžeme to robiť aj motikou. Ak by si chcel niekto pomôcť, tak môžeme to urobiť aj pôdnym vrtákom, že si navrtáme diery a potom to celé vyberieme buď rýlou alebo lopatou. Pri výsadbe ovocných stromov vidíme, že sa niektoré chyby stále opakujú. Na záhradách tie isté omyly. Vedel by si ľuďom ukázať tie najdôležitejšie, aby sa mohli vyvarovať týchto omylov? Ďakujem ti za túto otázku, lebo naozaj tí ľudia to opakujú stále. Ak máme takýto ovocný stromček, tak väčšinou tú jamu vykopú presne na túto veľkosť. Čo je veľmi zlé, pretože ten stromček nerastie, bude 2-3 roky takto stáť, nič sa mu ani neuhynie, ale ani nebude rásť, nevyužijeme ten jeho potenciál. A ďalšia chyba je aj hĺbka výsadby. Niekto vykope moc hlbokú jamu, že to tam úplne zasadí až takto hlboko. Niekedy aj hlbšie. Niekedy aj hlbšie. Toto je miesto štepenia alebo očkovania. Odporúčam sadiť
3 až 5 cm nad posledný koreň. To si asi každý ľahšie zapamätá. A ak ho moc hlboko vysadíme, tak je problém, že nám nebude rásť, ale keď ho vysadíme aj vysoko, že toto nám tu obnaží korene a budú vzdušné, tak ten stromček nám môže aj dokonca až vyhynúť. Prípravu my máme za sebou, teda ty ju máš za sebou. Teraz by bolo dobré možno vysvetliť našim divákom, kedy je správna doba na vysadbu ovocného stromu. Sadíme teraz v letnom období. Ovocné stromčeky môžeme aj v tomto období sadiť kvôli tomu, že sú v kontajneri, majú ten koreňový systém vyvinutý a sú v substráte. Ale ten najmä taký veľký termín pre výsadbu ovocných stromov prostokorených je na jeseň a na jar. Nemám nejaký vybraný, že ktorý je lepší. Podľa mňa jeseň je lepší kvôli zrážkám, na jar máme veľmi veľa sucho. Ale naozaj človek, ak si vyberie stromček kontajnery, môže ho počas celého roka sadiť. Určite je to lepšie po dovolenke ako pred dovolenku, to hovorím všetkým. Takže po dovolenke, ak prídete a chcete si ovocný stromček zasadiť, tak kontajner je úplná značka ideál. Vidím, že ponáraš strom do kyblíku s vodou. Prečo sa to robí v tomto období? Ten stromček je vysadený v čistom substráte. Nie vždycky pri prevoze ho máme šancu zaliať alebo ho niekde odložíme a potom vysádzame niekedy na večer. Je dôležité pred výsadbou ho namočiť kvôli tomu, aby ten substrát celý navhol, aby tie korene proste zvlhli a aby sme mali 100% ujateľnosť potom pri výsadbe. Je to veľmi jednoduchá operácia, ale pre život stromu veľmi dôležitá. Túto vodu využijem, že to teda nalijem. Tu máme substrát, ktorý môže byť pri otvorení suchý. Preto ho trochu navlhčíme, premiešame dobre vodou, pretože keby sme to neurobili, tak by tam mohli zostať také suché vzduchové komory, okolo ktorých by tá voda len pretekala a nikdy by ten strom poriadne nezaliala. Takže navlhčený substrát, je to tá organická hmota, ktorú dávame do pôdy preto, aby sme stromu pomohli v dobrom štarte a aby sa trošku lepšie darilo tomu stromu hospodáriť s vodou. Takže myslím, že ho tam môžeme dať do tej jamy. Môžem smelo pridať ešte vodu. No jasné, môžete smelo pridať. Už máme substrát zaliatý. Je potrebné ešte do tej jamy niečo pridať? Veľmi vhodné, ak máme teda, je použiť tam granulálny maštálny hnoj alebo aj inú organickú zložku, možno aj slepačí hnoj, konský hnoj, aj ovčí hnoj. Veľmi dobre sa robí s tými granulovanými sušenými hnojivami, pretože je to ľahko aplikovateľné. A čo to vlastne robí u tých stromčekoch je to, že tam sa prebudzajú všetky tie mikroorganizmy, lepšie to celé so všetkým komunikuje, s tou pôdou, s tým substrátom a ten stromček je to na ňom vidieť, že lepšie rastie. Tak teraz ešte je logické, aby sme tam vrátili tú peknú vykopanú zem do tejto jamy. Áno, a premiešame ju aj s tým substrátom, aj s tým maštálnym pelotovaným hnojom. Ak máme veľmi kameňovú zem, tak je to dobre preosiať. Ak ju nemáme, tak buď tam doniesť nejaký kompost, aby sme si zase tú zlú ilovitú zem nedali naspäť tam, kde nám ten stromček bude rásť, lebo tam znova bude trpieť s tými kameňmi. Korenky povyhadzujem. Tak máme to pekne premiešané. Myslím, že sa môžeme venovať už tej vlastnej výsadbe. Áno, ovocný stromček sme teda mali predtým namočený tej vode, on nám trošku oťažel. Z kontajnera alebo z kvetináča, ak stromček vytiahneme, tak tie korene sú tam takto utlačené. Je to aj dobré, lebo je vidieť, že je dobre prekorenený, ale my ho musíme takto narušiť. Doslovna, nebojte sa aj tie korene trošku aj polámať. Tomu stromčeku to bude len dobre. Takto proste s prstami narušíme. Niektorí to robia aj s nožnicami, pretože čím viac teraz tie korene naruším, tým potom tá ujateľnosť bude aj vyššia a ten stromček nám bude krásne rásť potom už na jar. Ak ho na jar toto spravím, tak potom v priebehu toho roka. Je to výborné, nemusíte sa toho báť. Tento zásah pomáha tej rastline skôr dostať sa z toho svojho koreňového balu ľahšie a rýchlejšie za koreň. Áno, bude to možno vidieť, ako keby som mal taký prostokorenný strom. Dôležité je, že tie stromčeky oni zakoreňujú s tými
koreňovými vlášnosnicami. Hlavné korene majú kvôli príjmu vody. Ak to už takto máme spravené, že tie korene vysia, to je znak toho, že sme to dobre narušili, tak ho tam môžeme ponoriť. A ako som povedal, môžeme zhruba 3 až 5 cm nad to prihrnutej zeme. Dôležité je, alebo najlepšie je, keď ste tu dvaja, že jeden stromček drží a pritláča a ten druhý vám pomáha s tou zeminou dávať okolo. Takže vždycky pritlačím ten stromček. Dôležité je aj s nohou. Pozrite sa, okolko to padá celé dole. V letnej výsadbe, alebo celkovo stromčeky, keď máte v lete, je dobre urobiť takzvanú misku, pretože ak budete polievať hadicou, tak tá voda celá vám tam ostane a nebude sa vám rozlievať po okolí. Pozrite sa, okolko ešte sme to utlačili. Vytlačili sme pôdny vzduch, takže korene nám budú krásne rásť. Tak stromček máme síce v zemi, ale ešte zďaleka nie sme hotoví. Peťo, čo nás ešte čaká? No, čaká nás tu ešte veľa práce s tou nadzemnou časťou. Tá na spodu je vyriešená koreň. Len ten stromček, ak je takto vysoký, tak strašne v tom vetre nám bude robiť pohyby. Nikdy nesaďte stromček bez nejakej opory. Naozaj, že nikdy to radšej aj nesadiť. Odporúčam nesadiť, lebo jednak ho vykýva, tam je 1000 pohybov, kde sa mu trhajú mikrokorene. A najlepšie ten kolík je sadiť zo severnej strany. Potom sa tam musí robiť dobrý úves. Ak má niekde stromček vysadený v extra viláne, tak určite dobrú zábranu proti zveri, proti zajacom, lebo vám tie stromčeky zničia. A na záver je ešte aj to, že sa stromček musí dobre zaliať. Najlepšie ešte okolo nasypať nejakú kôru, aby v lete na to nepražilo slnko, aby sa tam udržala vláha. Takže ešte tých úkonov je ale zhruba 5-6. Ešte asi budeme musieť trošku vytvorovať korunu, aby sme stromu dali nejakú fazónu do jeho budúcnosti. Určite áno, nech to má nejakú frizúru. Ten pôjde takto a tento vystrihneme dole. Ešte možno je pre vás zaujímavé, ako ďaleko sa dáva kolík ku stromu. Ak dávame jeden, tak by mal byť v bezprostrednej blízkosti toho budúceho kmienika, aby tam nedochádzalo potom k nejakým vibráciám. Ak by sme používali viacej kolíkov, môžeme použiť 2 alebo 3, tak potom je to už zase trošku inak, ale v tomto prípade nám stačí jeden. Strom nie je príliš veľký, tak ho dáme čo najbližšie ku kmeňu. Veľmi častá chyba pri vyvezovaní stromčekov je tá, že ľudia zoberú ten silónový špagát, je to ten, ktorý nevie prirodzene sa povoliť a ho uviazú úplne tesne. Ten stromček vie za jeden rok toľko vyrážť, že sa tam tak zarežie, že táto časť, ak bude fúkať vietor, tak ju úplne že vylomí. Preto naozaj je dobrý čím hrubší špagát, alebo teda jutový, vyrobený z juty, ktorý vieme potom čiastočne povoliť, alebo mu spravíme osmičku. Možnosti, ako ukotviť ovocný strom je viac, samozrejme. V miestach, kde viacej fúka, je možné použiť miesto jedného kolíku 2. Tie sa potom dajú do priamky s tým terminálnym kmeňom toho stromu. Niekde dokonca sa dávajú kolíky 3, to už je také ozaj veľmi pevné, festovné ukotvenie. V tomto prípade sme zvolili iba jeden, pretože tá rastlina nie je príliš veľká a jeden kolík určite bude dostatočný. V prípade, že je jeden, tak optimálny úväzok má tvar osmičky. Tým pádom vlastne dosiahneme toho, že je síce ukotvená tá rastlina, ale pri nejakých poryvoch vetra nedochádza k tomu, že by sa priamo dotýkal kmeň toho kolíku, že by mohlo dochádzať k odieraniu kôry. Po ukotvení máme dobrý pocit z toho, lebo sme urobili, čo sme mali, ale ešte tých úkonov máme niekoľko pred sebou. Táto sieťka, ktorú držíš, tá nebude na ozdobu určite. Nie. Táto sieťka nám slúži na to, aby ten stromček sme uchránili proti aj domácim zvieratám, napríklad mačky, možno aj psi, ale aj zvieratám, ako sú zajace. A odporúčam to tam aspoň prvé 3 roky mať, dokiaľ ten kmienik nezhrubne, aby sa potom nepoškodil, aby sa tam nepoškodili tie troky tých živín a odporúčam ho tam mať. To sa dáva veľmi jednoducho, okolo kmienika, natiahne, je to zhruba 50 cm vysoké,
A takto to tam len zakrútim. Máme nainštalovanú ochranu proti zajacom, ale strom ešte nemá ten správny tvar, ktorý by mal dostať od nás. To je veľmi zásadný krok a čo nás čaká teda, vysvetlíme. Áno, pri tomto stromčeku je typické to, že má ako keby dva tie terminály. Najlepšie pri stromčeku má iba jeden terminál, niekedy tomu hovoríme aj hlavného generála a tuto takto potom zastrihneme. Myslím si, že to, že stromček má dva terminály, tak by nemal byť problém pri nákupe. Niektorých ľudí to odradí, že tá rastlina nevyzerá úplne výstavne. Vôbec to nevadí. Všetky tie základné tvarovacie úkony robíme až potom pri výsadbe na záhrade. Ešte nám tu zostalo pár malých konárov v dolnej časti. Tie dlhodobo asi nemajú význam pre strom, pretože keby rástli takto nízko nad zemou, tak by nám prekážali pri manipulácii, pri jazde kosačkou alebo pri bežnej chôdzi na záhrade. Ale necháme ich ešte nejaký čas, aby pomohli stromčeku zosilnieť a vo chvíli, kedy sa začne formovať koruna v tej výške, ktorá bude pre nás definitívna, potom môžeme pristúpiť k odstráneniu týchto nižších poschodí konárov, ktoré zatiaľ sú ešte veľmi dôležité. Aj keď sme strom pred vysadbou namočili do vedra s vodou, je dôležité ten strom teraz dobre zaliať. Je to potrebné preto, aby korene ochotne a radi prekoreňovali do pôdy mimo ten svoj koreňový bal. Zhruba na jeden stromček je dobre použiť tých 10 litrov vody. Zavlažujeme tak, že to lejeme takto dokola, nie na jedno miesto, lebo zasa nám tam robí taká väčšia jamka. Počkáme, zakiaľ trošku tá voda vsiakne. A nalejeme ešte. Do tejto vody už nemusíte nič pridávať. Jediné odporúčam ešte spraviť aj to, že ak niekto sadí aj na jeseň alebo na jar, tak je dobre naozaj tú vodu stále dávať aj pri korene, aj to zavlažiť, pretože aj keď je dostatok zrážok, v zemi tých 40 cm není toľko tej vody a len urobíte dobre tomu stromu, že vám krásne bude ďalej rásť a prinášať úrodu. Pomaly sa budeme z Plantexu vo Veselom s vami lúčiť, milí priatelia. Ukázali sme vám vysadbu stromčeka a možno sme niektorých z vás dostali trošku do rozpakov. Videli ste, že vysadiť riadne a správne ovocný strom je pomerne náročná činnosť. Ale ak chceme mať toto, tak musíme podstúpiť všetko to, čo ste pred chvíľičkou videli. Ja by som týmto veľmi rád poďakoval kolegovi Petrovi za to, že sa s nami podelil o svoje skúsenosti, že nám ukázal tak, ako sa to robí. Takže veľká vďaka za mňa aj za našich sledovateľov. No a pre vás ostatných, čo dodať? Ak bolo toto video pre vás užitočné, tak ho prosím, treba zdieľajte medzi svojimi priateľmi alebo sa rovno prihláste k odberu kanálu Domáci záhradník. A ja vám sľubujem, že aj v ďalších dieloch sa budeme snažiť prinášať zaujímavosti zo sveta záhrad a rastlín.